Čau ľudia, tu je Tom Paržíko 15, ja vás vítam u nového videa z tejto tu Minecraft Survival série. A dnes si tu ukážeme, čo sa tu stalo nové a zase si aj trošičku povieme, že prečo som natáčal mesiac. A môžem vám odpovedať, prečo sa aj natáčal mesiac, je to hlavne kvôli tomu, že som vyhorel od YouTube a YouTube ma prestal tak baviť. A začal som robiť niečo iné. A kvôli tomu som dlhšie natáčal, ale potom som zase získal taký vnútorný hype, ktorý som získať aj chcel do toho YouTube a hlavne ma začali baviť iné hry ako tie, ktoré natáčam a preto som začal keby sa naspäť vrácať ku môjmu YouTube. Keby to zmyslom. A ako teraz ma to aspoň začalo baviť a naspäť som sa keby naladil na ten teda začal som s tým naspäť. Neviem, keď toto video vyjde, ale natáčam ho momentálne 30. novembra, ale neviem, kedy vyjde, neviem, kedy ho strihám a neviem, kedy to pôjde ďalej. No ale samozrejme medzi tým som tu hral ako off-screen, keď ma ešte bavil Minecraft a robil som tu tento house, kde musím zrobiť takú častičku z kameja. A nechcel som sa začať celé video o tom, prečo sa aj natáčal, takže som sa rozhodol, že to zvolím na takto, to minimalisticky, hej, v normálnom videu. Poviem, čo sa dialo. Tak nejak základnú cestičku máme urobenú k záčiku. Ale trebalo by nám sand. To bez výnimky, trebalo by nám ešte nejaký sand na sklo, ale neviem, či som nenechal na dolu. Nejaký sand. Stačí, keďže cez skláme netreba. Nebudeme plýtvať drevom. No ale môžeme ísť ďalej, keďže neviem čo tu ďalej budem robiť, ale asi budem dekorovať dom viacej a starať sa o farmy a tak. Napríklad mám si založiť farmu zo prasiatok, ale potrebujem ísť mrkvu. Ale to nemám mrkvu. Či mám mrkvu? Neviem, asi nemám mrkvu. Dobre, v tom prípade to nevadí, keď nemám mrkvu, ale okej. Mi ešte ostali. To je super. Ale ako takéto kvetky by som mohol dať po lístku. Takto by som si dal takto kvietky. Aj keďže by to vyzeralo aj nejak prírodne.
Alebo teraz to vyzerá, keby som tu dal copy a play. Možno aj nejaký bone meal, kebyže mám. Možno nejaký by sa nejaký hodil. Nejaký bone meal, ale... Kosti, ale si šetrím, kebyže máme psa. Nemám bone meal. To je škoda. Keď chcete, ja som niekedy mal v pláne, aj som natočil, ale chcela natočiť nejaký challenge. A mňa napadlo, že napríklad by som musel niečo postaviť za napríklad 10-20 minút. Keby ste to spolítili, tak by som musel splniť test. Povedzte, aký máte na to názor vy, ale keby ste chceli, ja to môžem urobiť. Len stačí napísať do komentáru, ale... Toto bude také krátke video po asi mesiaci, čo som aj natáčal. Takže áno, dajte like,